Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Ďakujem, že ste prišli. Vítam vás v priestoroch Lampy Culture Club and Coffee. My tu hostíme už takmer 13. rok kreatívnych ľudí. Hostíme tu výtvarníkov, hostíme tu fotografov a tak jemne a citlivo to prepájame s takým biznisovým prostredím. A ja som veľmi rada, že aj dnes môžeme otvoriť výstavu, ktorá ma veľmi potešila, a že pani Helena Sumbalová prišla k nám a že dnes je práve ten jej veľký deň. Výstava maliarky a poetky Heleny Sumbalovej má naozaj poetický názov a nie náhodou. Je to skutočne zámer, pretože vyjadruje jej tvorbu. Výstava má názov Len hudba vie odpoveď. A naozaj aj ostatné diela sú v tomto poetickom a filozofickom duchu. Vyjadrujú jej emócie, vyjadrujú jej nálady, vyjadrujú jej bohatý vnútorný život, ktorý má nielen ako človek s básnickým talentom a ktorý píše poéziu, ale ktorý naozaj vytvára diela na hranici sny, fantázie a reality. Ale reality aj také, že svet okolo vníma veľmi citlivo a pozorne a pretavuje to do bohatých farieb, do kontrastných farieb, do línií a do svojich symbolov. Používa rada symbol zvírnej kozmickej krajiny, používa symbol kruhu, ktorý znamená kolobeh života, ktorý znamená jednotu, ktorý znamená večnosť a vlastne aj ženskú silu a ženskú energiu a silu ženského ducha. A to je cítiť aj v jej maliarských prácach, aj vidieť v jej názvoch. Tie názvy sú naozaj niekedy nesmierne poetické. Napríklad Včerajší vietor chytám za vlasy, alebo Ráno sa z toho vymotám. Takže to sú také ako poetické názvy, ktoré ale vyjadrujú práve túto farebnosť jej línie. A je to taký odklon v týchto posledných obdobiach od jej celkovej tvorby. Sú tu predovšetkým diela z roku 2025 až 2026. Odklon v tom zmysle, že doteraz rada využívala určité inšpirácie z Biblie, z Nového zákona, z knihy Žalmov, z knihy Prísloví. A táto výstava prináša taký civilistickejší a realistický pohľad, dajme to na svet a na jednotlivé vzťahy okolo nás. Ale predovšetkým jej vnútorný model, všedných dní, vnútorný model, ako sa cíti ráno, večer, po obede. A vyjadruje to naozaj nielen názvami, ale aj svojim expresívnym maliarským rukopisom. Teším sa veľmi z tejto výstavy, že napriek tomu ťažšiemu obdobiu sa podarila takáto pekná výstava aj vďaka pani kuratórke, ktorú považujem za zázračnicu, že tak krásne skombinovala tie obrazy, že spolu komunikujú a dokázala z nich vyťažiť ešte viac, ako som ja v nich videla doma, keď som ich namaľovala. Sú to diela z posledných 2, maximálne 3 rokov a sú výsledkom takého hľadania alebo zápasu o nádej a radosť, napriek tomu, že to bolo obdobie veľmi ťažké, lebo keď žijeme s niekým takmer polstoročia, a má vážne problémy, tak to potom poznačí aj toho partnera. Čiže bolo to obdobie, kedy som maľovala menej a maľovalo sa mi dosť ťažko. Ale výsledkom bolo práve tá nádej, keďže môj manžel je veľký bojovník, tak mi tou nejakou svojou bojovnosťou a optimizmom dodával proste nádej a silu a radosť, aj keď boli ťažké zdravotné chvíle. Celkové, keď aj v spoločnosti to tak vrie, a že každý citlivý človek má proste problém v tom, aby sa vedel tešiť a tvoriť niečo, aby neprepadol depresii a smútku, tak je to potom ťažké aj tvoriť. Proste dostať sa do takého módu, aby človek mal chuť tvoriť a vytvoriť niečo, čo by tých druhých tiež povzbudilo a čo by im prinieslo radosť, aby tiež mohli čerpať z toho, že vlastne tie obrazy sú výsledkom takého aj vnútorného boja, aj ticha, aj
často som ich tvorila práve pod vplyvom hudby, preto tá výstava dostala aj názov Len hudba vie odpoveď, pretože niektoré sú skutočne také, že nedajú sa celkom vysvetliť slovami, ale vyžarujú pre každého diváka, proste, že si v nich môže nájsť on tú svoju odpoveď. To ďakujem aj môjmu mužovi, manželovi, ktorý bol veľmi obetavý a nakoniec pomohol túto výstavu aj zrealizovať, ako inštalovať. A teším sa z toho, že tu môžem byť, napriek tomu, že to obdobie aj tesne pred touto vernisážou nebolo pre mňa ľahké.